Nová sezóna akurát začína a s ňou aj cyklistický týždeň v druhom najväčšom bike shope na svete, hneď po Chain Reaction v Lidli. Ja som si ešte z poslednej akcie odložil dáky lidlacký matroš, Krivit bombičková pumpa, čo je vlastne cartridgeový ventil a jedna bombička s gumovou izolačnou ochranou. Za 5 eur nech aj črevá trhá. Za ďalších 5 eur si kúpite 3 záložné 16 gramové bombičky so závitom. Existujú bombičky aj bez závitu a na to je potrebné vlastniť iný, väčšinou drahší set, ale tomu sa dnes nebudeme venovať. Bombičky sú tlakované na 80 barov, takže sa nám zíde aj rukavica z dôvodu vytvorenia námrazy. Otázka teda znie, dokáže lidlacký bezdušový set nastreliť bežné MTB koleso? Konkrétne kevlarovú Magic Mary v rozmere 2,75 na 2,35. Na sucho, bez mlieka. Patky sú mimo, ventil odporúčam vždy vybrať, takže poďme do toho. Bombičku poriadne naskrutkujeme, koľko to pôjde, až kým nebudeme cítiť a počuť jasné prerazenie vrchnáku a jemné syčanie. Jednou rukou tlačíme koleso do podlahy a druhou bombičku tlačíme do ventila a čakáme na ten krásny zvuk zapadnutia patky. Opticky skontrolujeme, či nám patky všade zapadli. Ak by sa tak nestalo, nasadíme bežnú pumpu a dofúkujeme na vyššie tlaky, aby nám patky sadli po celom obvode. Na tomto kolese to bolo ukážkové, takže CO2 si vypustíme. CO2 odporúčam nechávať v kolese len ako dojazdové riešenie, nakoľko vám za pár hodín cez steny plášťa aj tak unikne. Kiež by to platilo aj na prdy vo výťahoch. Takisto si CO2 niekedy nerozumie s mliekom, reaguje s ním a stvrdne. Ako keď sa stretnú dve konkurenčné Nikoly. Ja bombičkový nie som verný svojej nastreľovacej šlukovke, ale koho CO2 chytí za srdce, tak dole čekni link na nekomerčné bombičky, ktoré sú v tretinových cenách oproti cyklistickým. Potešíš ma lajkom a vidíme sa v Lidli.